Od soboty 21. septembra až do nedele 22. septembra prebiehal v Čáčove 7. ročník miestnej výstavy Základnej organizácie Slovenského zväzu chovateľov. Súčasťou výstavy boli už tradične vystavené zvieratá, a to králiky, holuby a hydina. Dnešná výstava vyšla veľmi pekne, okrem počasia teda máme tu aj hojnú účasť. Je tu vyše 100 zajacov, 120 sliepok a teda vyše stovky holubov. Takže ozaj je tu čo pozerať. Spomedzi vystavených zvierat vyberá porota tie najlepšie a najkrajšie. Každý chovateľ, nielen domáci, ale teda zo širokého okolia, keď donesie svoje zviera, to je umiestnené v klietke, na druhý deň vlastne príde posudzovateľ odborný, ktorý toto zvieratko vlastne prehliadne a teda pozrie sa na tie dobré stránky, poprípade nejaké výhrady, a tým pádom dostane body, na základe ktorých sa potom vyhodnocujú čestné ceny, alebo teda poradie tých zvieratiek, ktoré sú lepšie a ktoré teda ešte musia na sebe zapracovať. Výstava prebieha 2 dní, čiže dneska v sobotu od poobedia do večera a takisto aj zajtra v nedeľu od 9. do 5. teda o tej 5. bude odovzdávanie cien chovateľom tým, ktorí teda boli úspešní a teraz zvieratka dostali ceny. Súčasťou výstavy bola aj súťaž vo varení gulášu. Najlepší tím získal za svoje varenie aj hodnotné ceny. Všetky zvieratá boli po výstave úspešne prevezené domov a niektoré si dokonca našli nového majiteľa.